Ľubovňanské múzeum získalo prednedávno medzinárodnú cenu Živa Award, ocenenie za najlepšie slovanské múzeum a za najlepšie miesto dedičstva v slovanských krajinách. Živa Award je ocenenie medzi múzeami a kultúrnymi inštitúciami slovanských krajín, kde sa radí Slovensko, Česko, Poľsko, Bielorusko, Rusko, Ukrajina, Severné Macedónsko, Chorvátsko, Srbsko a Slovinsko. No a tentokrát ide prvýkrát po 10 rokoch táto cena na Slovensko a práve do Ľubovňanského múzea Hrad starej Ľubovni. Cieľom oceňovania je aj povzbudzovať kultúrne subjekty v geografickom rámci krajín uznávajúcich slovanskú kultúru. Najlepším to umožňuje lepšie sa zviditeľniť aj na európskej a svetovej úrovni. Prihlásených bolo 34 uchádzačov a naši zástupcovia si ocenenia prevzali v slovenskej Ľubľane. My sme už druhýkrát kandidovali ešte pred 3 rokmi, keď to bolo na Čiernej hore, vtedy sme boli neúspešní. A teraz sme kandidovali hlavne s obnovou hradu a s efektívnym využitím finančných prostriedkov. A to mimoriadne porodcovia ocenili, oni si dajú záležať, nie je to len nejaké online, ale naozaj dve porodkyne, jedna zo Slovenska, druhá z Grécka, pricestovali do Ľubovňanského múzea, strávili s nami 48 hodín a kontrolovali každú tú činnosť. Takže mimoriadne si to vážim a ja si dovolím aj tak trošku pripomenúť, aby sme na to slovanstvo, ku ktorému my určite sa prikláňame a patríme, nezabúdali. Cena Živa vznikla v roku 2012 z iniciatívy odbornej projektovej skupiny z krajín, ktoré spája Fórum slovanských kultúr. Jej názov odvodili od slovenskej bohyne Živa, predstavujúcej život, krásu či dlhovekosť, teda charakteristiky vystihujúce slovanské dedičstvo.